Počas tejto vlády sme presadili dva návrhy, v ktorých sme úplne unikátni v rámci celej Európy. A to je tehotenský príspevok od 4. mesiaca matky v očakávaní a takisto tak extrémna podpora vzhľadom na priemernú mzdu, ktorú máme na Slovensku. Sme z lúzra pomoci rodinám urobili úplného premianta, čiže krajinu, ktorá pomáha rodinám najviac. Matky bez daní. Ten návrh spočíva v tom, a tak je napísaný návrh zákona, že každá matka, ktorá má dieťa do 15 rokov, by neplatila daň z príjmu, zo svojej mzdy. Toto je naozaj šupa. Áno, toto je atomovka. Ďalšia v poradí, ktorú predkladáme, ale ktorú vieme vykryť a ktorá rieši naozaj extrémnu nespravodlivosť, ktorá tu v spoločnosti je. Ak tento návrh sa schváli, Slovensko bude jedinou krajinou v Európskej únii, kde ženy matky budú mať de facto rovnaké čisté platy ako muži, ako ich kolegovia. Mladí bez daní. Pre všetkých mladých ľudí do dovršenia 25. roku života. Týmto návrhom chceme ukázať gesto, dať takú, by som povedal, také pozvanie mladým ľuďom, že poďte zapustiť korene na Slovensku. Nerozmýšľajte nad tým, že ako po skončení školy čím skorej zdrnete zo Slovenska preč, ale skúste na Slovensku začať pracovať. Zvyšujeme im samozrejme atraktivitu. Už keď si pozrieme iba na tento návrh a na jeho dopady, tak atraktivita odísť zo Slovenska pracovať do Čiech úplne odpada. Toto bude skúška na mužský poslanecký zbor, lebo tých žien tam máme minimum. Všetci majú plné ústa toho, ako im na matkách a ženách záleží. Rozdávajú kytičky, úsmevy, krásne statusy. Tak teraz potrebujeme od nich párkrát stlačiť správne tlačítko a slovenské ženy, unikátne v celej Európe, ktoré sa rozhodli byť matkami, unikátne nebudú diskriminované voči platom mužov. A de facto vyrovnáme platy mužov a žien. Takže ja si myslím, že poďme do toho, odložme politické trička a naozaj budem veľmi rád, ak za tento návrh zahlasujú úplne všetci.